Včelári, táto malá vecička vám vie uľahčiť kopec práce pri vytáčaní medu. Chcete vedieť ako? Toto je včelí výklz. Slúži na vyprázdnenie medníka od včiel deň pred vytáčaním. Ako sa taký výklz teda používa? Vyrobil som si takúto provizornú prepážku. Musíte si takú spraviť aj vy, pretože tento plastový výklz sa dáva nejak takto. Túto prepážku dáte medzi dva nadstavky. Hore bude medník, ktorý chcete vyprázdniť a pod ňu musíte dať prázdny nadstavok s vystavanými rámikmi. Princíp je, že tým, že táto prepážka vám oddelí nadstavky, tak včely, keď idú na prelet, tak tadeto cez výklz vyklznú do prázdneho nadstavku a medník vám zostane tým pádom prázdny. Výhoda toho celého je, že v deň vytáčania sa nemusíte babrať s ometaním rámikov, pretože nikde nebudete mať v medníku včely. Rýchla rekapitulácia, na čo si dať pozor. Prvá vec, správna orientácia výklzu je takto, aby mali včely kam ísť. Prepážka takto na rámiky. Nad výklzom musí byť troška fuga, aby sa nestalo, že rámiky z medníka dolahnú na výklz a včely potom sa k nemu nedostanú a nemajú kade vyklznúť. A hlavne nezabudnúť dať prázdny nadstavok, keby ste ho nedali, tak včely nemajú kam ísť, do plodiska sa nezmestia a výklz by nefungoval. A na budúce si povieme, ktorý výklz si vybrať.